Milan Lasica a Jaroslav Filip. Uj. No Julo, tak poď aj ty, však to je o tebe. No, tak, no, prosím, no, zo mňa sa ani neštekli. V našej obci všetci pijú iba Julo nie. Každému z nás vrta v hlave, čo mu asi je. Veď je taký ako my, zdravý, mocný, lakomý. Prečo sa len od nás takto dištancuje? Dištancuje. Musíme sa Jula spýtať, prečo nechce piť. Mohol by nám jedného dňa pekne zavariť. Ani s nami nepije, ani ženu nebije. Prečo sa len od nás takto dištancuje? Dištancuje. Jedného dňa prezradil nám, že mu nechutí, že vraj on na pijatiku nie je zvyknutý. Len sa, Julko, nesmieš báť, odpor treba prekonať. Nesmieš sa ty od nás takto dištancovať. Dištancovať. Lenže Julo, ten si od nás nedal poradiť. Darmo sme ho ponúkali, nechcel si vypiť. Tak sme mu na oplátku vychlividli do zadku. Odtedy je v našej obci všetko v poriadku. Všetko v poriadku. No tak Jaro, zaspomínajme si na tú platňu, lebo to bola ešte LP platňa. Sám neviem, čo to znamená LP. Léta páne, 1981, myslím si, že vyšla. V 81. vyšla, aj keď teda pesničky boli zhruba o rok staršie, lebo tie sme nepísali priamo. Ale nevyzerali. Nie, vôbec. Vyzerali mlado a teraz možno vyzerajú niektoré ešte stále, pretože tá platňa vlastne vyšla v takej reedícii, teraz už CD, tiež neviem, čo to je. To je diplomatické označenie. Aha, no tak skrátka máme CD a táto platňa sa, to som už hovoril, nahrala v 81. No Jaro, tak vy o tom, pamätáte si to, nie? Ja si na to veľmi dobre spomínam, najmä preto, že konečne som sa dožil toho, že môžem zhudobňovať priamo texty. Lebo ja... A čo ste zhudobňovali dovtedy? Nie, ale rozumiete, ako to je. No, človek urobí ako hudobný skladateľ nejakú melódiu a potom niekto ju dodatočne otextuje. Aha, a vznikajú z toho mnohé sklamania. Ja si predstavím niečo pod tým a príde niečo iné. Takto človek vie, do čoho ide. Áno, ja som napísal vždy najprv text a vy ste to potom skomponovali. Mimochodom, vy poznáte noty? No dovoľte, tak ja mám klasické vzdelanie, ja mám konzervatórium, ja samozrejme noty poznám, aj keď ich nepoužívam. Ale používate notový papier? No, v krajnom prípade iba inak toaletný. A ktoré noty sú také vaše najobľúbenejšie? Prepáčte takúto dotieravú otázku. Prečo? Ja celkom rád o tom pár slov poviem. Veľmi mám rád, teda konkrétne na klavíri tie biele tóny. Strašne rád hrám na tých bielých tónoch, už menej rád hrám na tých čiernych. No počkajte, ale nezaváňa to trošku rasizmom? Možno, ale to je hudobný rasizmus. Pretože v takom fis-dur sa napríklad veľmi zle hrá. To vám povie každý klavírista, človek si ide prsty dolámať. Ja vlastne vo fis-dur viem zahrať iba jednu melódiu a tu vie v podstate každý žijúci Slovák. Nič iné na čiernych neviem. Ja som často
no nedá sa povedať, že hrával, ale volalo sa to Džinfizdur. Jano bol chlap ako hora, jednou rukou zabil vola a tou druhou, čo mal voľnú, stihol ešte roztlc skôľňu. Iba s hlavou pády lády, nevedel si Jano rady. Raz, keď nemal prácu inú, zabil ľavou rukou svinu. A čo s pravou Jano stená, kôľňa je už roztlčená. Ale zrazu duny, myšlienka mu v hlave duní. Schopil sa a v mene Božom rozpáral tú svinu nožom. Rozrezal ju vo dva kusy, dačo z toho vzniknúť musí. Zamyslel sa halabala, až ho rozbolela hlava. Keď tú svinu Jano zomlel, od údivu skoro zomrel. Tak sa mu tá jeho sviňa zrazu zdala celkom iná. Veď sa takto hojže Bože, až do leta držať môže. Tak sa mu ten nápad páčil, že meso hneď do čriev tlačil, až napokon milá sviňa dostala sa do komína. Potom veru čázy mázy, sa to meso nepokazí. A tak vznikla hopsasa, naša prvá klobása. No, takéto pesničky skladajú. Jaro hudbu, Milan text, teraz to vydávajú zase ako CDčko. Ale si to ľudia majú kupovať, ja vám poviem úprimne, aby nikto neprinútil, aby som si kúpil také CDčko. No čo sa už dozviete z takého CDčka? No povedzte, že v našej obci všetci pijú. Že koho to zaujíma? Ešte to rozširovať po celom svete, nie? A napokon ani to nie je pravda. Ja skutočne poznám mnohých ľudí z našej obce, ktorí už dlhé roky nepijú. Ja poznám mnohých ľudí z našej obce, ktorí už dlhé roky sú na protialkoholickom liečení. Však ja sám som tu dnes večer len na priepustku. Viete, že má Julo v mnohom pravdu? No? Trošku je to, tak by som povedal, nevyjasnené s tými textami. No nehnevajte sa, veď 95% populárnej hudby spieva o tom hlavnom. A to je o láske. A my sme za celé tie roky nedokázali urobiť spolu pieseň len o láske. Ale to som si ja už vybavil, keď som mal 14, prosím vás. Veď predsa nebol ako dospelý písať o takýchto veciach. Ja, keď som mal 14 rokov, tak som s jedným spolužiakom v gymnáziu napísal dokonca zbierku básni. On napísal básne a ja som hneď k tomu napísal recenzie. A to vyšlo, to sme v jednom exemplári. A to prvýkrát v dejinách vyšla zbierka básne aj s recenziami. A to bolo o láske jedno za druhým. Ja vám jednu takú prečítam. Volá sa Dvíham. Dvíham oči k nebu, prosím o tvoju lásku. O šťastia sedmokrásku, ty africké zebu. No tak to... Čo chceš, povedz, drahá, dám ti všetko, čo mám. Dostal som ťa, aha, rybacinu ti dám. Viac nemám, veď som rybár a zajtra mám meniny 62 rokov. Ja, robotník s dokou. No. A teraz tá recenzia. Z básnikových prác badáme, že veľkú časť svojho diela venoval rybacej otázke, ktorú sa mu však zatiaľ ešte nepodarilo vyriešiť. To bolo v 54. upozorním. Neukazuje to, lebo vtedy naozaj nebola vyriešená nejaká otázka, nie to ešte táto. Neukazuje totiž východisko zo situácie, ktorá, priznajme si to, nie je najlepšia, ale je rozhodne lepšia ako v krajinách,
kde ryby nemajú volebné právo. Ale predsa len jedna o láske vám vyšla. Ktorá? Ale áno, je to síce nie o láske k žene, ale o láske k mestu. Aha. Takže ja by som si ju rád zaspieval pieseň o meste, v ktorom som ja v živote nebol. Spomínam na Paríž v útrapách z intelektu. Spomínam na Paríž, predo mnou fľaša sektu. Spomínam na Paríž, pení sa Séna zvodná. Spomínam na Paríž, vyprázdnim pohár do dna. Spomínam na Paríž, tie spomienky sú staré. Spomínam na Paríž, čo asi robí Maré. Spomínam na Paríž, v kaviarni sedí Funes. Spomínam na Paríž, na Place Pigalle ma unes. Spomínam na Paríž, na rána v Moulin Rouge. Spomínam na Paríž a padám do kalúže. Spomínam na Paríž, v zrkadle miznú tváre. Spomínam na Paríž a tíchne hudba v bare. Spomínam na Paríž, súc očarený sebou. Spomínam na Paríž a nikdá som tam nebol. Spomínam na Paríž a ty mi neveríš a vravíš slová, slová, slová. Tak ešte jeden martel, madam Slováková je. Tak ešte jeden martel, madam Slováková. Dobre, však nech si spievajú, ale prečo nutia aj mňa, aby som s nimi spieval? Ja vám poviem, prečo ma nutia. Oni ma mučia. Oni vedia veľmi dobre, že ja nemám zmysel pre rytmus, ja neviem nastúpiť. Takto melódiu že zapamätám. To stačí, aby som raz počul melódiu a zapamätám si ju na celý život. Mám geniálnu pamäť na melódie. No, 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 no. To je Claude Debussy. Faunovo popoludnie. Alebo ta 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 Mussorgsky. Obrázky z výstavy. Takto melódie si pamätám. Mozart, Beethoven a tak ďalej. Ale nastúpiť neviem. To sú pre mňa muchy. Toto o mne vedia, preto ma nutia spievať. Neviem nastúpiť. Aj Reiter mi hovoril, keď som ešte hrával vo filharmonii. Ty počúvajú, však tuto máš. Po 3 taktoch nastúpíš ty, som hoboista. Po 3 taktoch nastúpíš ty. No, ale ako po 3 taktoch? Však ja neviem, čo je to tak. Však ani vás nepoznám, pán Reiter. Takto, oni ma takto mučia. Alebo napríklad, no, viete, čo bolo pre mňa strašné? Prvomájový sprievod. Tam oni mali nástup, to oznámili už 3 dní dopredu, keď bude nástup na 1. mája. No tak na 1. mája bývali nástupy o 8 ráno. Ja som tam bol o 8 ráno, ale 2. mája. Ja neviem nastúpiť. Teraz si predstavte tú hanbu. Som chodil s tým transparentom po meste 2. mája a tváril som sa, že je 1. mája. Hrozné. V pesničkách je problém so slovenčinou. To som vám práve chcel povedať. Pretože, viete čo, vy skladatelia, prepáčte, to takto všetko na vás válam, ale vy máte tam tie také, ako sa to volá, dlhé noty, hej? A dlhá nota si žiada dlhú slabiku. A slovenčina nie je veľmi bohatá na tieto dlhé slabiky. A krátke slabiky spievať dlho, to je zase trapné. Viete? Ja vám prečítam, ktoré sú slova s dlhými slabiky, no jedným slovom, prečítam to. Tak, dlhé slabiky. Mám, dám, rád, pád, báj, hrám, nám, trám, vám, dážď, plášť, bál, špás, v nás, krás a ešte máj, jún a júl.
To je Ale to je všetko. dostatok slov na 10 rokov v pop music. No dobre, na 10 rokov, ale stále tých istých slov. S tým nič neurobíte. Akože nie, to sa dá ľahko a hravo zhudobniť. Ja som sa pokúsil teraz pre vás napísať taký text, kde by ste si prišli na svoje, že sú tam samé dlhé slabiky, no tak dávajte pozor, ja vám to prečítam. Mám snáď sám rád prísť k vám. Dám vám máj, nám znie háj. No je to úplná blbosť, ale samé dlhé slabiky. Uvedomte si, samé dlhé... Ale to je ľahké, Milan. No skúste to. Ja to len tak námatkou. Tak... Mám snáď sám rád prísť k vám. Dám vám máj, nám znie háj. Však to je krásne, to sa s tým... Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Lenže teraz tá zlá správa, to nebolo všetko. Je tu ešte aj taký záver, viete, aby to gradovalo v takej festivalovej atmosfére. Viete? Áno, ten refrén myslíte. Ten refrén. Rám práve v oprave mám, obraz tvoj dám, ráno na oltár, máš podobanú tvár. Čo? Ja neviem teda, komu to adresujete, tú No pieseň. neberte to osobne. No tak nie, no ale tak... Aj keď je to pravda. No ja to skúsim napriek tomu, napriek týmto invektívam. Rám práve v oprave mám, obraz tvoj dám ráno na oltár. Na oltár máš podobanú tvár. Takí báči, čo sa všetkým ženám páči, aby na mňa stáli v rade a bolo by po paráde. Keby som bol Gary Cooper, nik by pre mňa nebol super. Keby som bol Alain Delon, klamal by som ženy telom. Keby som bol Valentino, plakalo by celé kino. Keby som bol Robert Redford, ty si kráska a ja netvor. Keby som bol Steve McQueen, bola by si do mňa hneď in. Keby som bol Pano Newman, kto by už bol väčší lumen. Keby som bol Jean-Pierre Cassel, prekonám aj čierny kasel. Keby som bol Jean-Claude Brialy, do zväzu žien by ma prijali. Chcel by som byť taký báči, čo sa všetkým ženám páči. Chcel by som mať raz a prevždy aspoň kúsok z každej hviezdy. Stačí poznať ženy zhruba, hovorieva Martin Huba. So ženami nie je ťažko, povedal aj Milan Kňažko. Ak sa žena pri mne nudí, chcem byť ako Laco chudí. Chcel by som mať úsmev sladší, ako Emil Horvát mladší. Len o láske by som vravel, keby som bol Stano Dančiak. Žiaril by som ako pilier, keby som bol Vlado Müller. Keby som bol Krištof Veselý, joj, ženy tie by šalieť museli. Lenže ja som iba komik, neviem žiadnej srdce zlomiť. Prečo chce dnes každá panna od večera až do rána bonvy? Vána Krista Pána.
Jaro, viete, čo som si všimol, že vy skladatelia, takí, ktorí teda komponujú najprv melódiu, Áno. tak si vymýšľajú texty. Lebo ja, keď píšem text, tak si tiež vymýšľam v hlave melódiu. Problém je v tom, že vy to potom zhudobníte lepšie. Ale skladatelia si tiež vymýšľajú texty také napodobeniny angličtiny, lebo angličtina je spevný jazyk. Áno, áno. Ej, a vy to tiež robievate? Robieval som to, aj to častokrát robievam, keď si len tak preľudujem, lebo my, skladatelia z Big Beatovej éry 60 rokov... Ja, vy ste vlastne iná generácia ako ja. Áno, A áno. viete, že nevyzeráte? No tak ďakujem. My, Big Beatoví skladatelia zo 60 rokov, sme vyrastali na počúvaní Rádia Luxemburg. A to hrá na stredných vlnách, čo je nie veľmi kvalitné. Takže Čo nebolo kvalitné? No, zlý príjem bol na tých stredných No vlnách. to my sme mali v 50 rokov veľmi zlý príjem. Celá rodina sme hľadali. Nie, naozaj tá angličtina tam znela taká zahmlená, tak sme ju dokonale nerozumeli, ale sa nám veľmi páčila, lebo je zvukomalebná, hodí sa do tej rockovej muziky. A existuje tzv. Typ angličtiny, ktorým si pomáhame, keď komponujeme. No, takzvaná švindl angličtina. Alebo švindl English priamo. Alebo sa dá povedať, že demo angličtina. Ak chcete takú malú ukážku takej blúzovej demo angličtiny. Train, just railways, when the scratched and threaded way. Yeah, one train is making my way. Gonna something, wanna travel with the way. Rozumeli ste všetko, hej? Dobrý večer. Puklina. Ako sa vám páči? Jiří Stivin. Dobrý večer. Vítaj, Jirko. Nazdar. Spomíname tu na našu prvú platňu pesničkovú. Bolo nás 11. Bolo vás 11? Áno, už sme len traja. Kde to máš zabudované, ten mechanizmus? Tady. Ale kde som mal tú čest sa prvýkrát s tebou vidieť a kde si hral? Pamätáš si ešte na to? Nepamätám moc teda. Já už jsem totiž velice star. Já už jsem skoro superstar. Nie, ja ti to pripomeniem. Bolo to pamätné tým, že ti chceli zaplatiť vtedy za nahratie jednej skladby 90 korún. Hral si v troch, čiže to by bolo hrubého 270. A na to si mi povedal, promiň Jaroslav, ale to si ja nemôžu dovoliť, ja ti to udelám zadarmo. No bylo to hodně. Áno, a preto som sa rozhodol, že teraz po rokoch sa treba s vami vyrovnať. Jo, už si vzpomínám, Takže medzi tým tá koruna išla hore, vieš. Takže toto je ten honorár za tie 4 pesničky. 1, 2, 3, 4, no. Už si spomínaš na tú platňu? Trošku si spomínám. Áno, to som chcel. A ještě bych možná, nevím, jestli jsem si Ale až vzpomněl. toľko nemusíš o nej vedieť. Ale to bolo krásne, tam si hral v 4 skladbách a znamenalo to pre mňa veľa. Čo keby sme si zahrali hneď jednu z nich? No a to mě musíš skutečně trošku připomenout ještě víc než těma penězma. Dobre, ja ti to trošku nahodím, hej? Ja si vemu a ty nejaký... už sa chytíš. Môžem? Vyletěl vták hore nad oblaky a já pod ním stojím ako taký. Ako taký úbožiak.
malý vtáčik nad oblakmi krúži a ja za ním poberať sa túžim. Chcel by som byť ako vták, ako vták si nad oblakmi lieta a uletieť do šíreho sveta. To by som chcel, neviem jak. Lietať neviem, lebo nemám krídel. Vták bez krídel, kto to kedy videl? Bože, či som Božia. Márno nádej stále chovám v duchu, raz sa možno udržím vo vzduchu, potom budem lietať, potom budem lietať, potom budem lietať. Ako vták, ako vták, ako vták. Ak dovolíte len na pár slov, ale ja by som sa prispôsobil. Pardon, abych jenom trošku. Áno, dobre. Ja vidím, že tu máte strašne veľa nástrojov a určite tam v tej taške sú ešte ďalšie. Mohli by ste mi ukázať, aké máte nástroje a ako viete na nich zahrať a vôbec na čom všetkom sa dá hrať, lebo ale mám taký pocit, že vy zahráte na všetkom. Nejdůležitější nástroj, který s sebou nosím vlastně stále na krku, teď jsem se vlastně sundal, ale opět si ho přidám. To je nástroj, kterým dělám pozdvižení v restauračních zařízeních. Dám ho tak nahraju a... Ja, no jasne. Tak to je ten... Áno, mobil, hej. Pak ho přežadu. Tak to je takový nejmenší. Pak mám takový, který je velice rád používám, to je moje oblíbená trubka od záchodu. To jsem si vyrobil... Sám jste si vyrobil? Jo, když jsme dělali takovou hudbu pro Rézu Páhlavýho, jestli si pamatujete, za našich mladých let v Iránu byl iránský šach. My jsme mu říkali rezavé pohlaví. A on si vždycky objednával u nás takové audiovizuální programy a jednou chtěl, abych tam hrál na ten jejich lidový nástroj, na který jsem neuměl, tak jsem si vyrobil tohle a oni to nepoznali, což mě strašně baví. Že trubka od záchodu nahradila ten jejich lidový nástroj. Takový do... No, tak to, keby sa ozvalo na záchode, tak... Je pravda, že tento nástroj už jsem měl v době, kdy jsem s váma natáčel tu vzpomínanou desku, teda která platňu, nebo jak vlastně to správně CDčko, LPčko, nebo všechno tyhle věci. A to už vlastně jsem díky tomu iránskému šáhovi ten nástroj vlastnil, takže na jedné písni tam taky na ní hraju. Tak ukážte ďalšie ešte. Jo, tak tohle pak tu mám třeba Fu Podzim. To je, u nás je to Fu Podzim. Čo to znamená? No, u vás je to Fujara. Ja tak, aha. U nás je to Fu Podzim. A ešte to môže byť, to byť aj Fujara Zimmermann. Fujara da Zimmermann, pozor. Ale to vlastně není fujara, ona je to koncovka, ale je to na tom principu té fujary. Já nevím, čím to je, že vždycky se všichni, když na to hrajou, smějou. A tady jenom na konci prstem takhle dělám na té jedné dírce, nic víc nedělám a všichni se chechtají. Já nevím proč.
Pak mám ještě, kdybyste, a samozřejmě bych tady to mohl mít, kdybyste koukal, tady... To vy všetko nosíte so sebou pre istotu. Brumblu, zobcové... Brumblu? Jo, taky, tu mám takovou velikou. A to je spíš... Au. Takový nástroj spíš k filmové hudbě, nebo tady na to ještě budu určitě hrát. Dá se hrát na flašky taky, ovšem většinou musí být plné. Na prázdné flašky to není ono. Máme tam plnú, ale kvôli tomu ju otvárať nebudeme. Takže teraz myslím, že to je ten toaletný nástroj, na ktorom by ste zahrali zase tú ďalšiu pesničku. Jo, áno. Tak Jaro, pripomeňte ju. Jedna z nich je určite tá moja. Tá ja chodím, keď sa zvečerí. Tá ja chodím, keď sa zvečerí. Za dedinou rastú 4 vrby. Vždy ta zájdem, keď ma jazyk svrbí. Iba jednej z nich sa zdôverím. Iba jednej z nich sa zdôverím. To nikdy nevyzradí, čo na srdci mám. Iba ona si tuší, čo sa deje v mojej duši, keď sem chodievam. Ak máš aj ty pochybnosti hrbu, tak si nájdi mlčanlivú vrbu. Tak si nájdi stromček bútlavý. Tak si nájdi stromček bútlavý. Za dedinou 4 vrby kvitnú. Čo si počnem, ak tú moju vytnú? Kde sa mojej duši uľaví? Kde sa mojej duši uľaví? Bolo nás 11, už nás je len 10. Všetci ľudia vravia, že nás budú vešať. Lenže ten 10.
knížko sa vytratil, nech si vraj obesia iba nás 9. No a ten 9. bol tiež neúprosný. A tak sme tu teraz zostali len 8. Sľúbil nám ten 8, že nás nepodvedie, ale ako vidno, ostalo nás 7. A v tom aj ten 7. vydal sa na cesty. Zostali sme teda teraz iba 6. Nuž a ten náš 6. pustil tiež do gatí a už sme tu iba kamaráti 5. Tuším, má ten 5. taký čudný výraz. Nenazdali sme sa a už sme len 4. A vraj aj ten 4. netúži do raja, nenápadne zdúchol a sme iba 3. Zrazu vraví 3. A čože nás už spája? Tak sme tu zostali len kamarát a ja. Len kamarát a ja. Už nás idú vešať, darmo kričím rata, a tak som v tom nechal toho kamaráta. Bolo nás 11, už nás je len 10. Pôjdeme sa pozrieť, keď ho budú vešať. Nedá sa nič robiť, to je dojímavá, hlboká hudba. Ale, priatelia, my sme na svete nie preto, aby sme ťahali ľudí do tmavomodrá. My v tomto našom rodnom showbiznise by sme ho mali vtiahnuť do svetlomodra. Obecenstvo priviesť priamo do Varu. Nie do Karlových Varov, do Varu, rozumiete? Do Varu, priamo rozfofrovať to. Jediný spôsob, ako to možno urobiť, je videoklip. Kamaráti? 1, 2, 3, 4, klip! Keď som išiel do lesa na drevo, drevo sa mi do prsta zadrelo. Triesočkami pod nechtom bude hniť, musím si a pol prsta odfakliť. Klip! Ale keď si odfaklím pol prsta, sotva mi to mládenci odpustia. Keď si v krčme dám iba pol deci, skúmať budú, že čo je vo veci. Hop! Klip, klip! Tak si radšej odfaklím celý prst, aj tak by bol maličký ako chrúst. Podľa toho malého prstíka by mi ani nehrala muzika. Klip! Klip! Lenže teraz v kotrbe vrtami, čo si počnem so 4 prstami, bude, že to oštara Eileru, v 4 prstoch udržať sekeru. Hop! Klip!
klinci a všetkých 5 prstov, aj tak boli priveľmi na husto. Ruka bude bez prstov, nič to veď, na druhej ich zostane ešte 5. Klip. A keď kosiť pôjde sa na lúky, ja nepôjdem, veď budem bez ruky. Len si koste, ale ja ako pán jednou rukou vínečko popíjam. Hop! Keď som išiel do lesa na drevo, drevo sa mi do prsta zadrelo. Kto by sa bol odvážil vtedy povedať, že to taký šťastný